S Mikim som sa spoznal niekedy v roku 1996. Bol som v armáde a mal som služobnú zbraň. Privyrábal som si vtedy u Černákovcov. Začínal som ako vodič. Keďže som bol držiteľom služobného preukazu, nekontrolovala nás polícia. Neskoršie som sa dostal na pozíciu ochrankára. Robil som aj vyhadzovača v Černákovom erotickom salóne. Pán Kán vystupoval ako majiteľ spoločnosti Security 3. Vyplýva to z názvu spoločnosti. Boli taká trojka partnéri. Pán Černák bol hlava. Pod ním bol Kaštán a potom Kán. Ja, Peter Šipula a Slavomír Surový sme boli ochrankári. Nie som si istý, či som bol aj zamestnaný v SBS Security 3. Miloš Kaštán nemal ochranku, prípadne mu ju Černák pridelil, ak bolo potreba. S Černákom som často chodieval ako ochrankár aj na mafiánske stretnutia v Bratislave. Väčšinou som strážil auto. Osobne som nepoznal žiadnych bosov bratislavského podsvetia. Niektorých som poznal z videnia. Viem, že ten malý mal prezývku Kýbel. Vysoký bol Laco, Miroslava Sýkoru som na stretnutiach nikdy nevidel. Prezývku Kýbel mal Robert Lališ. Vysoký Laco je zasa Ladislav Bališ, niekdajší člen vražebného komanda Sýkorovcov. V septembri 1999 nás Miky poslal za Horvátom. Bol v sanatóriu v Kováčovej, kde sa zotavoval po zranení, ktoré ho pripútalo na vozík. Bol som tam ja, Peťo Šipula a Slavo Surovi. Mali sme mu dohovoriť, aby nevypovedal. Potom nás za to súdili, že sme boli kľúčového svedka vydierať, ale oslobodili nás. Nakoniec sa policajtom podarilo nájsť Šimanekov hrob pri chate v Polomke, kam ich zaviedol Horvát. Pamätám si na ten deň, keď mal prísť pán Rusko do kancelárie Security 3 za Mikim. Černák nám oznámil, že do spoločnosti príde riaditeľ Markízy. Rozdelil ľuďom ich pozície ako ochranku. Ja som mal pozíciu vzadu na parkovisku. Pán Rusko prišiel cez bránu s rampou, ktorú sme otvorili. S vozidlom zaparkoval pri zadnom vchode. Nespomínam si presne, ale myslím, že Rusko prišiel na Audine a s ďalšou osobou vošiel zadným vchodom do budovy Security 3. V budove sa zdržal približne pol hodiny a potom som ho videl odchádzať. Prostredníctvom Mikyho bývalého advokáta Daniela Maukša a Jozefa Matulu som dostal od Mikuláša Černáka z väzenia lístok v tomto znení. Urob to, čo ti povie Mauš. Potrebujem pomoc. Si jediný, kto mi môže pomôcť, lebo všetci ostatní, ktorí by mi mohli pomôcť, usedia vo väzení. Mauš mi kázal zohnať človeka, aby sa postaral o Karcela, ktorý vypovedal proti Černákovi. Nakoniec sa na to ponúkol sám Adamčo, ktorý v čase vraždy býval na chate Mateja Zachara na Čertovici. Adamčo sa s Černákom už predtým niekoľkokrát stretol. Osobne som ich videl spolu v hoteli Ďumbier v Brezne aj vo firme. Ja som mal len Adamčovi ukázať Karcela, ale ten zrazu vytiahol samopál, natiahol si kuklu, vyskočil z auta a strieľal. Ja som nič netušil. To, čo sa stalo, ma hlboko zasiahlo. Chcel som z Brezna odísť, ale presviečali ma, aby som ostal. Dokonca ma zamestnali v jednej z Černákových firiem. Priamo na tej vražde Karcela sa zúčastnili traja ľudia. Adamčo, ktorý strieľal, ja som ho na miesto činu priviezol a šofér, ktorý nás čakal a
aby sme na úteku z miesta činu mohli prestúpiť do jeho auta. Týždeň po vražde na Mauch v jeho kancelárii vyplatil 1 000 000 korún. Adam, čo dostal 600 000, nepripadlo 300 a šofér dostal zvyšok. K odmene som si ešte požičal peniaze a kúpil som si auto po Kolárikovi. Spolupracoval som zo strachu pred Černákovou pomstou a dnes už nemám čo stratiť. Už dávnejšie som chcel zo skupiny odísť, ale Černák odkázal, že z tohoto vlaku sa nevystupuje. Bol som pri tom, keď vykladali mŕtvolu Oláha. Miky vtedy povedal, že takto končia zradcovia.